štvrtej minúte sa začnú tvoriť hnedé tuky. Nepodľahni psychike a vydržte muky. Limit svojho tela určuje si len ty sám. Nikomu nemusíš dokazovať, že si pán. Draždiak a zlaté piecky, to sú prvé kroky. Ozajstný hardcore sú tatranské šoky. Uvidíme, ako bude Hornák. Predpokladám, že nebude, ale ak bude, tak ho pôjdeme. Sme tu na Turci. Teraz, Turiec sa dá splavovať technicky od Moškovca, čo je hore. Tam to meandru, je to zasekané úzke. Tu sa ešte nachádzame na ktoré je že vyššie ochranné pásmo. Nejdem práve to číslo. Takisto ako by vám bolo nepohodlné pri sedačke v aute, keby tá sedačka v aute bola takto, takisto by sa dobre nešeferovalo, keby bola takto, jednoducho musíš to mať nastavené na nejaký optimálny sklon a to je zhruba rovnaký sklon ako pri sedačke v aute. Opieraš sa len krížami, tieto štringne je dobre mať nastavené radšej trošku tesnejšie ako voľnejšie, vysvetlím. Na jednej strane to drží pevnejšie v lodi v prípade prevrátenia, na druhej strane, ak sa aj náhodou prevrátiš, tak to ako sa z tej lode dostane je veľmi jednoduché. Keď vystreš nohy, tak si voľný. Hej? Čiže po prevrátení buď len vystreš nohy a vylezeš, alebo druhá možnosť je ešte jednoduchšia, nedržíte to tak spevne, aby si sa tam v panike nedostal úplne nejakým spôsobom von. Väčšinou je problém skôr opačný. Na pegrafte, keď vieš eskimáka, nie každý ho vie, ten eskimák na pegrafte je výrazne ťažší ako eskimák na kajaku, ale najväčší problém u eskimáka v pegrafte je to, že skôr ako sa mi podarí robiť eskimáka, tak ma to doslova vytiahne z tej lode. Hej, čiže tá loď, pokiaľ som hore, tak ma drží, ako náhle sa prevrátim, ak by som sa chcel udržať, tak ja by som musel vyvíjať vyslovene snahu, proste držať sa v tej lodi. Ja som odkurvený. Idem za tebou. Tuto už je to hlbšie. Nina, krásne meno má. Super. Treba ich tam pomôcť.
teraz kade? Kde sú tie vlnky? Tam je plitké, hej? Ale bomba. No, to neviem. Kurva, to čo je hento? No, len tú sedačku mám asi zle. Sa mi to celé ako si posunulo. Oops.